Huđa umirala veľmi pomaly. Áno, bola tu. Prihlásila sa na aukciu. Skladplný Haraburdia. Naozaj si kúpil tento bordel? Ukrýva určite viac. Je vaša. Naozaj? Ľudia, mám to. Daňové priznanie. Ako len kľúč k zločinu. Johan Fleming je v skutočnosti Wendell Dupree. Rovnaké priezvisko ako obeť. A kde ho nájdeme? V urne. Dva dní predtým, ako zomrel, ma okradli. Stojí za zabitie. Včierka Castle. Dnes o 23. na Jojke.